Drauško, teda poviem ti, tá polievka je vynikajúca, tá spieva. Musím Mišovi zložiť poklonu. Aj tebe chutí? Výborná. Aha. Čo sa ti stalo? Ale čo by sa vám malo stať? Čo? Nevyzerá najlepšie. Nejak sa potí. Potí sa, veď. A ja sa potím. Tá polievka je pikantná. No, rozmýšľal som nad tým, čo urobíme so zariadením detskej izby. Oci? Čo? Môžeme sa rozprávať o niečom inom, napríklad o polievke, čo? O polievke sme si povedali všetko. Navrhujem, aby ste vy kúpili kočík a my s Míšom zaobstaráme detskú postielku. No počkaj, akože zaobstaráte detskú postielku? Tak vyrobím. To je nejaká blbosť, nebolo by lepšie objednať postielku cez internet, nejakú takú normálnu, bezpečnú. Vyrobil som deckám, vyrobím aj vnúkovi. A ja už som objednal postielku cez internet. No, a myslím si, že bude lepšia a lacnejšia ako tá vaša výroba. Čo, ty si už objednal postielku? Áno, jednu postielku budú mať u nich a jednu u nás, keď u nás bude spať. A na čo by u vás spal? Lebo som jeho otec. No, že áno, no, lebo je jeho otec. Dobre, počujem, nie som hluchý. No, dobre, tak nemyslíte si, že by sme mali počkať, kým sa narodí? No, ja by som sa vrátila naspäť k polievke, podľa mňa... Ale on nemôže u vás spať. A prečo by... Vicky ho bude predsa dojčiť. No, ale prečo by ho nemohla dojčiť u nás? No, ale to nemôže. Ale prečo? To je intimná vec. Dobre, pozrite sa, ja ani neviem, či budem mať mlieko, áno? Môžeme s tým prestať? Dobre, ale chodiť sa naučí u nás. Prečo u vás? Prečo u nás? Pretože u vás máte ostré hrany, ešte sa mu tu niečo stane. Ale naučili sa tu chodiť všetky moje deti, naučí sa aj vnúk. No dobre, prosím, tak ho budem vodiť do lesa, tam to bude bezpečnejšie. Čo, do lesa? Nikdy. Ty mu dáš hneď na chrbát pašerácky ruksak. No dobre, tak prosím, tak do lesa si ho ber ty, ale autosedačku mu kúpime aj my, aj vy. A hotovo.